Tomáš, ja neviem, či to bude fungovať. Ale treba to vyskúšať, fakt. Pozri sa, ak treba, tak si po tie Nguyenové ruky ľahnem aj ja. A tebe niečo je? Áno, vieš čo, som mentálny na hlavu po tomto celom. Tak to máš teda fakt pravdu. Fakt, treba to skúsiť. Dáš sa na to? Dáš poslednú šancu svojmu mentálnemu koučovi. Veď nič za to nedáš. Poslednú šancu. Poslednú šancu. Ne, prepáč. Poslednú. Uvidíš, bude to dobré.